Práve sa nachádzame v Streženiciach, kúsok od Púchova, pri stavbe rodinného domu, kam sme dodávali viacero typov materiálu. A teraz konkrétne si ukážeme montáž drevovláknitých dosiek. To je presne ono. Ide o drevovláknité dosky, ktoré sú určené ako izolácia do šikmých striech. Dôvod ich použitia je zabránenie prehrievania podkrovia v letných mesiacoch. Dosky sa aplikujú medzi krokvy a podkrokvy. Prvú vrstvu s hrúbkou 200 mm je potrebné odrezať širšiu, aby dobre zapadla a pevne držala medzi krokvami. Následne prichádza na rad podkrokvová izolácia v hrúbke 120 mm, ktorá sa lepí na prvú vrstvu pomocou PU peny. Tento vylepšený postup použili skúsení pracovníci z firmy Monat, čím zabezpečili pevné spojenie izolácie a lepšie tepelno-izolačné vlastnosti celej konštrukcie. Pri tvorbe tohto videa sme spravili rozhovor s projektantom Miroslavom Bobokom, ktorý navrhol použiť tieto dosky. V rozhovore sa dočítate o výhodách ich použitia a o energetických certifikátoch. Takáto spolupráca nás veľmi teší a sme radi, že vám môžeme tieto informácie poskytnúť. Stavajte rozumne z MPL Stavro.